Jedinečná, legendárna, elegantná. Elektrická lokomotíva známa ako bobina. Čo ale zapríčinilo, že táto lokomotíva spôsobila prelom na tuzemských i zahraničných železniciach? Univerzálny elektrický rušeň pôvodného radu E499.0 so súčasným označením 140, dosahujúci na vtedajšie pomery úctyhodnú rýchlosť 120 km za hodinu, vyrábaný od roku 1953 s dĺžkou 15,6 metra a hmotnosťou 82 tón. Do akej doby sa tieto mašiny narodili? Už v priebehu druhej svetovej vojny bolo zrejmé, že závislosť hospodárstva na uhlí nebude trvalo udržateľná. Len v Československu sa na potreby železníc potrebovalo neuveriteľných 9 vlakov úliať denne. Aby sa predišlo hospodárskej katastrofe, začala sa hľadať nová hybná energia železníc. Počas prvej Slovenskej republiky sa začalo uvažovať o elektrifikácii najvyťaženejších úsekov nosných tratí. Nemecká nadvláda mala vplyv na koncepciu vtedajšieho úsilia. Prijal sa nemecký koncept napájania striedavým prúdom so zníženou frekvenciou. Až oslobodenie Československa a následný vplyv Sovietskeho zväzu spečatil formu výslednej realizácie. Začiatkom 50. rokov sa začala elektrifikácia napájacou sústavou 3 kV jednosmerného prúdu podľa sovietskeho vzoru. Ako štartovný úsek bola zvolená najnáročnejšia horská časť Košicko-Bohumínskej železnice, Žilina, Spišská Nová Ves, tzv. Štrbská rampa. Súčasne s projektom elektrifikácií sa začali práce aj na vývoji novej elektrickej lokomotívy. Tejto úlohy sa zmocnili závody Vladimíra Iljiča Lenina, terajšia plzeňská Škodovka. Keďže tu chýbali akékoľvek skúsenosti s konštrukciou moderných a výkonných traťových rušňov, bolo rozhodnuté zakúpiť licenciu predovšetkým na mechanické podvozkové časti až z ďalekého kapitalistického Švajčiarska. Pramatkou bobín sa stala hnedá horská lokomotíva označovaná AE4/4, jazdiaca na súkromnej horskej trati Bern-Lötschberg-Simplon. Lokomotívy radu AE4/4 boli prvými elektrickými lokomotívami na svete, ktoré v konštrukcii opustili od dovtedy vžitého štandardu tuhého rámového pojazdu s behuňmi, malými dvojkolesiami bez pohonu, ktorých úlohou bolo navádzať hnacie dvojkolesia do oblúkov. Nové švajčiarske stroje priniesli revolučný pokrok v podobe dvoch samostatných podvozkov otočných voči hlavnému rámu bez potreby behúňov. Trakčné motory umiestnené priamo v podvozkoch poháňali každú nápravu zvlášť, umožnili použitie jednoduchšej a kompaktnej prevodovky, svojím nízkym uložením zlepšovali ťažisko a takto zostavené podvozky kopírujúce oblúky trate umožňovali ich rýchlejší a bezpečnejší prejazd. Zaujímavo riešené bolo z dnešného pohľadu aj riadenie a elektrické vybavenie rušňa. Regulácia výkonu bola odporová, napätie trakčných motorov a teda rýchlosť bolo možno regulovať zmenou predradného odporu tvoreného sadou liatinových odporníkov zapájaných medzi trolej a trakčné motory. Odpory umiestnené na streche boli počas rozjazdu postupne vyraďované pomocou nepriamo ovládaného kontroléra s vačkovými stykačmi až po dosiahnutie bezodporového tzv. Hospodárneho stupňa. Tento proces sa opakoval v dvoch úrovniach, najskôr pri sériovom a následne pri paralelnom zapojení motorových skupín. Obmedzená doba jazdy na odporových stupňoch, daná ich nedokonalým chladením, vyžadovala u obsluhujúceho personálu zvládnuť špecifickú technológiu jazdy, obzvlášť ak bolo treba vykonať rozjazd s ťažkým vlakom v stúpaní a zlom počasí. Prax však v rozpore s teoretickými predpokladmi ukázala zaujímavú skutočnosť. Aj keď odporová regulácia bola už dávno považovaná za technicky prekonanú a všeobecne nehospodárnu, šikovný rušňovodič na bobine dokázal vhodnou technológiou jazdy s určitými vlakmi jazdiť porovnateľnými, ba dokonca ešte s menšími energetickými stratami, ako vykazujú dnešné moderné rušne s impulzovou reguláciou.
Daný technický paradox bol u bobín zapríčinený jednak nutnosťou rýchleho prechodu cez odporové stupne a taktiež nebývale veľkým počtom šuntovacích stupňov, ktoré obohacovali hospodárne stupne o široký regulačný rozsah. Dnes môžeme považovať za veľmi múdre a prezieravé rozhodnutie kúpiť licenciu na konštrukciu špičkových svetových parametrov, vďaka ktorej sa latka technickej úrovne našich prvých elektrických lokomotív nasadila veľmi vysoko. Bobiny, rušne so švajčiarskym srdcom však svoje alpské predchodkyne v niečom dokonca prekonali. Do vienka dostali prelomový, povojnový dizajn, ktorý bol v rámci Európy považovaný za mimoriadne vkusný a elegantný, pričom veľkú podobnosť s bobinami mali aj známe francúzske lokomotívy BB9000 vyrábané v tom čase. Za zmienku stojí aj to, že tieto rušne sú jedinečné tým, že sú naše jediné s výraznými prvkami tohoto dizajnu. Naše rušne zo začiatku dostávali pestré farebné kombinácie odtieňov zelenej či modrej, doplňané prvkami zvýrazňujúcimi vlastnosti novej trakcie. Strieborný šíp, známy tiež ako srdce, bol stelesením elegancie a dynamiky. Dvojica pásov tiahnúcich sa cez okrúhle okná zároveň symbolizovali rýchlosť. V prvých rokoch prevádzky si rušne vodiči postupne zvykali na nevídaný komfort a čistotu obsluhy rušňa. Na rozdiel od práce na párnej lokomotíve, po ktorej bola čata od hlavy po pety špinavá, si rušňovodiči na bobine užívali komfort a výdobytky, ktoré nemali ani sami doma. Nezabúdajme, že v 50. rokoch sa elektrifikácia len pozvoľna dostávala do slovenských obcí, a kým v práci rušňovodič disponoval elektrickým osvetlením, kúrením či varičom, doma nezriedka žili len pri petrolejovej lampe a kachľovom sporáku. Ďalším zásadným rozdielom od párnej trakcie bola ľahšia manipulácia s ovládacími prvkami a výrazné zlepšenie výhľadu na trať, čo na rozdiel od malých okienok zabezpečovali veľké obdĺžnikové elektricky vyhrievané čelné okná, v tej dobe najvyšší luxus. Bobiny, z ktorých bolo vyrobených 100 kusov, si našli svoje miesto na väčšine výkonov od ľahkých osobných vlakov cez expresy až po ťažké nákladné vlaky. Nasadzované boli na území severných častí Československa, od hraníc so Sovietským zväzom pri Čiernej nad Tisou, po hranice východného Nemecka pri Ústí nad Labem. Po revolúcii a dodatočných úpravách začali jazdiť aj do Poľska a ich upravené exportné verzie nájdeme dodnes v prevádzke napríklad v Kórejskej ľudovodemokratickej republike. V prevádzke boli u personálu veľmi obľúbené pre svoju robustnosť, jednoduchosť a spoľahlivosť. No napriek tomu, že boli obľúbené, v nákladnej doprave sa veľmi neosvedčili. Po dodaní čisto nákladných strojov sa stiahli na osobné vlaky a rýchliky, aj keď sa občas objavili v nákladnej doprave. Po 4 desaťročiach náročnej prevádzky postupne odovzdali žezlo generačne mladším tyristorovým lokomotívam a postupne sa pobrali na zaslúžený odpočinok. Aj keď bobiny už v pravidelnej prevádzke zväčša nenájdeme, ich odkaz žije ďalej, keďže svojou konštrukciou udali smer vývoja lokomotívu so znakom okrídleného šípu. Hoci väčšina z nich skončila pod plameňom autogenu, niektoré boli zachránené umiestnením na statické pomníky alebo udržiavaním vo funkčnom stave pre historickú prevádzku. Za zmienku stojí 5. vyrobená bobina, ktorá dodnes stojí na pomníku depa Spišská Nová Ves. Je mladšia sestra s poradovým číslom 62, ktorá sa vám predviedla v tomto dokumente, bola znovu zrodená vďaka nadšencom zo železničného klubu Tatran. Tí jej exteriér do maximálnej možnej miery zrekonštruovali, aby sa technické dedičstvo a našich otcov zachoval aj pre budúce generácie.